No čus, dámy a pánové, a môj kamarád Jakub chce spraviť, aby som nespravil to video o zapchatom pisári, tak toho máš. No, bolo ako každý dobrý detektívny deň. A ak chcete storičko o Momovi, čo bol v našej škole, určite si dajte si do Google Momo a dajte si obrázky a uvidíte, čo to je. No a teraz k veci. Kamo, išli sme len na záchod tam. Zapchotý pisoár, taký ako múdry magor, tak ide chcať. Ja som už sa ešte vychcať. A pak, počkaj. A pak som išiel do triedy na chvíľku, to bolo inak v škole. Takže toto budeme brať, že je trieda. Som v triede, potom ešte pôjdem za 5 sekúnd na záchod. A zrazu ten pisoár. Ten pisoár je prázdny, on už nie je upchatý. Tak toto máš, Jakub.